Dobrý deň, milí priatelia. Vítajte pri ďalšom EduPointe, ktorý má netradičný takýto nový formát. A nakoľko vás chceme naučiť pár dôležitých zručností, ktoré sú spojené s umelou inteligenciou a ktoré nám môžu pomôcť pri vytváraní zaujímavého edukačného obsahu. Moje meno je Michal Koricina, som z občianskeho združenia LifeStarter a budem vás sprevádzať týmto časom. V dnešnom webinári si ukážeme pár dôležitých informácií alebo skôr poznatkov, skúseností a praktických cvičení, ako možno nástroje umelej inteligencie využiť vo vašom vyučovacom procese. To znamená, že pri vašom predmete, pri vašej práci s vašimi študentami, ako môžeme využiť nástroje, ktoré nám ponúka ChatGPT, Copilot a potom ešte jedna zaujímavá aplikácia, ktorú si ukážeme v závere webináru. V prvom rade sa potrebujeme pozrieť a spoznať, možno, že to mnohí už poznáte, práve tú aplikáciu ChatGPT, ktorá nám umožňuje generovanie zaujímavého textového obsahu a ukážeme si niekoľko možností, ako s takýmto obsahom pracovať alebo akým spôsobom ju využiť priamo v tom vyučovacom procese. Častokrát ChatGPT nám umožňuje a uľahčuje práve tú časť vyučovania, ktorá začína tou prípravou na vyučovanie a jedným z takých dobrých metód na to, ako možno študentov trošku aktivizovať hneď v úvode vyučovania, je vytvorenie si nejakých otázok na opakovanie, na nejaký icebreaking, roztopenie ľadov a rôzne ďalšie veci, ktoré môžeme dosiahnuť len vďaka otázkam. Častokrát to zlyháva však na tom, že nemáme čas alebo nápady vytvoriť si zaujímavé otázky na diskusiu, či už takú skupinovú alebo akúkoľvek inú v rámci triedy. A preto ChatGPT nám môže veľmi pomôcť práve pri príprave a generovaní takýchto otázok. Poďme sa na to pozrieť prakticky. Keď si otvorím ChatGPT, openai.com, tak si môžem zadať úplne v slovenčine tú požiadavku, ktorú chcem. A ja si v tomto prípade zadám, že chcem vygenerovať otázky. Dám si, že generujú otázky pre študentov 5. ročníka. Takže generujú otázky pre študentov 5. ročníka zamerané na opakovanie učiva z dejepisu. Takže máme tu už hneď otázky, ktoré nám ChatGPT ponúkne na to, ktoré môžeme už hneď použiť v tom vyučovaní, rozdistribuovať ich medzi študentov a jednoduchým spôsobom dať potom takový priestor študentom odpovedať. Rovnako tak to bude fungovať, ak dáme vytvor 25 otázok. Vzájomné spoznanie sa. Takže už vidíme hneď, že ChatGPT nám vygeneroval 25 otázok, ktoré sú zamerané na vzájomné spoznanie sa pre študentov, ktoré jednoduchým spôsobom môžeme hneď využiť pri nejakej zaujímavej aktivite alebo takom lámaní ľadov medzi študentami. Veľmi podobne to bude fungovať aj v prípade vytvárania nejakých zaujímavých úloh alebo personalizovaných úloh. A poďme sa pozrieť na to, ako to môžeme použiť. Predstavme si, že máme hodinu matematiky pri týchto spomenutých piatakoch a chceme im pripraviť príklady, pričom každý príklad bude zameraný priamo s nejakým iným menom, bude zameraný na toho konkrétneho študenta a nebude to nejaký jeden príklad pre celú triedu, ale každý dostane iný príklad, pričom sa naučia rovnakú vlastnosť alebo rovnakú zručnosť. Takže si vytvoríme v rámci ChatGPT vytvor 25 úloh z matematiky zameraných na kombinatoriku a dám si znovu piatakov základnej školy. Takže už vidíme, že ChatGPT, ako máte možnosť vidieť, nám ukazuje
úlohy, ktoré vytvoril priamo pre piatakov, ktoré sú zamerané na kombinatoriku a vieme prostredníctvom nich potom akoby zmapovať to, ako sú žiaci naši pripravení, pričom každý môže mať ten príklad úplne odlišný a nemusíme sa trápiť nejakým zložitým vytváraním úloh alebo vytváraním príkladov. Veľmi podobne by to mohlo fungovať aj v prípade nejakých slovných úloh, takže ak chcete použiť ChatGPT aj na vytváranie slovných úloh, samozrejme stačí to špecifikovať slovne a on vám s tým veľmi rád pomôže. Veľmi zaujímavou aktivitou, ktorú častokrát využívam aj ja pri práci s akoukoľvek skupinou študentov, či už sú tí mladší, alebo sú potom aj tí starší, dokonca aj dospelí, tak je spoločné vytváranie príbehu v spolupráci s ChatGPT. Takže jednoduchým spôsobom zadáme úlohu ChatGPT, aby vytvoril úvod príbehu. Takže vytvor úvod príbehu, ja budem pokračovať ďalším odstavcom. Môžeme sa na to pozrieť, akým spôsobom to ChatGPT vytvorí, takže chvíľku si počkáme. Tak už to tu máme. Takže môžeme si spoločne prečítať ten úvod príbehu, ktorý nám ChatGPT pripravil. A potom napíšeme odpoveď podľa našej fantázie, našej kreativity. Samozrejme, vy môžete dať študentom úlohu podobnú, môžu tieto tvoriť odstavce oni a samozrejme to môžu byť dlhšie odstavce, aby mali možnosť trošku viac nad tým premýšľať, viacej zapojiť svoju fantáziu, ale takýmto spôsobom vieme pokračovať v písaní takého spoločného príbehu. Takže môžeme popustiť úzdu svojej fantázii a samozrejme tento príbeh nebudem dokončovať, aby sme sa dostali aj k ďalším možnostiam umelej inteligencie, ale vidíte, že veľmi jednoducho a hravo sa dá využiť aj ChatGPT na takúto kreatívnu tvorbu nejakého príbehu. Čiže nemusíme už len pracovať s tým, že študentom zadáme napísať vlastnú esej alebo vlastný príbeh. Skúsme rátať s tým, že aj naši študenti využívajú digitálne prostriedky, rovnako tak aj tohto ChatGPT a môžu si takýto príbeh vytvoriť za pár sekúnd doslova. Skúsme tie úlohy, ktoré budeme zadávať našim študentom, už vymýšľať s tým, že oni tieto technológie využívajú a pracujeme s tým, že sú možnosti, ako tieto technológie zapojiť do toho vyučovacieho procesu. Veľmi jednoduchou aplikáciou práve aj v rámci ChatGPT je tvorba plánu hodiny. Častokrát sa s tým mnohí trápime. Máme ako keby pred sebou tú úlohu vytvoriť si osnovu tej vzdelávacej jednotky, či už je to hodina, či už je to nejaké projektové vyučovanie, alebo je to možno nejaký sled hodín, dokonca nejaká exkurzia alebo výlet. Stačí, keď si v spolupráci s ChatGPT zadáme ako keby takúto požiadavku, aby nám vytvoril nejaký plán hodiny. Takže ja som dal zadanie vytvoriť plán hodiny zemepisu pre deviatakov základnej školy, ktorá bude o národných parkoch. Takže vidíme, že ChatGPT nám vytvoril celkom podrobný plán hodiny. Vidíme, že tu máme cieľ hodiny, máme tu úvod, kde máme možnosť aj zapojiť nejakú otázku, alebo potom sú tam definícia, význam, typy národných parkov, diskusia, otázky. A keďže nám tam píše aj minutáž, tak samozrejme máme príležitosť
si to pekne načasovať, aby nám tá hodina vychádzala so všetkým, čo má obsahovať. Takže veľmi dobrou pomockou to môže byť práve v prípadoch, keď idete napríklad len zastupovať na nejakú hodinu, ktorú neviete, čo budete so študentami robiť, a nie je riešením dať iba nejaký voľný čas, a práve ho skúsme využiť aj takým edukačným spôsobom, a ChatGPT nám môže pomôcť v takej veľmi rýchlej príprave na hodinu, doslova pár minút pred jej začiatkom. Skúsme sa pozrieť na ďalšiu. Skúsme ChatGPT využiť aj v procese prípravy aktivít pre žiakov s nejakými špeciálnymi potrebami. Môžeme si kľudne zobrať túto hodinu zemepisu, ktorú sme si tu už nejakým spôsobom načrtli, a zadáme požiadavku, aby ChatGPT vytvoril aktivity, ktoré budú súvisieť s danou témou a budú určené práve pre žiakov, ktorí majú nejaké zdravotné znevýhodnenie. Takže vidíme, že ChatGPT si s tým samozrejme poradil a máme tu už nejaké konkrétne nápady na to, ako možno vytvoriť aktivity na zemepis, ktoré sa budú dotýkať práve žiakov, ktorí majú nejaké špeciálne potreby. Samozrejme, ja som to zadal veľmi všeobecne. Ak máte nejakých žiakov, už viete, s ktorými budete pracovať. Samozrejme, túto požiadavku konkretizujte, čo maximálne to pôjde. Povedzte ich benefity, to, čo jednoducho vedia, to, čo jednoducho nevedia. A ChatGPT vám vytvorí aktivity, ktoré budú veľmi prispôsobené práve pre tieto cieľové skupiny, pre možno konkrétnych jednotlivcov, s ktorými budete pracovať, a môžem vám to v mnohom uľahčiť práve prácu s nimi. Poďme ďalej. Zaujímavou aktivitou pri ChatGPT môže byť práve aj tvorba nejakých roleplay, nejakých modelových situácií, ktoré môžu veľmi jednoducho a zábavne obohatiť ten vyučovací proces. Tak poďme sa pozrieť napríklad na vytvorenie nejakého scenáru, ktorý vieme priamo potom dať študentom na hodine, aby ho hrali, a nemusíme nejakým spôsobom sa na to pripravovať, vytvárať postavy, pretože ChatGPT nám s tým pomôže. Takže poďme na to. Takže vytvor scenár scénky o bezpečnosti na internete pre žiakov 7. ročníka základnej školy. A samozrejme ChatGPT má odpoveď, aj konkretizácia postav. Je tu potom námet, čiže nejaké uvedenie do problematiky, a samozrejme scéna, ktorú si môžeme úplne konkrétne predstaviť, a samozrejme, ak tieto role rozdelíme medzi študentov, tak môžu nám túto scénku zahrať, nejakou improvizáciou doplniť, a vie to byť veľmi dobré obohatenie práve toho vyučovacieho procesu. Čiže či už na konkrétnej hodine nebojte sa zadať požiadavku na akúkoľvek tému alebo akúkoľvek predmet, a samozrejme tá scénka, nejaká roleplay sa dá vždycky nájsť, a ChatGPT vám vytvorí scenár, ktorý môžete len študentom rozdať, a už ho môžu potom na tej hodine sami zahrať pred ostatnými žiakmi. Takže veľmi jednoduchým spôsobom vieme aj takýto prvok zapojiť do vyučovania akéhokoľvek predmetu. Jedna z aktivít, ktorú som využil aj nedávno, je práve spojená so slovenčinou alebo s literatúrou.
a napíšem požiadavku na to, aby ChatGPT vytvoril možno 25 rôznych postav, literárnych postav, ktoré budú ako keby študenti reprezentovať a na základe možno krátkej charakteristiky budú potom o tej postave môcť rozprávať, prípadne ju predstavovať. Študenti sa majú možnosť ich pýtať otázkami áno, nie. Tá hra má veľa obmien, takže poďme si len vygenerovať akýsi základný zoznam tých literárnych postav. Takže keď som to konkretizoval, aby ChatGPT generoval zoznam literárnych postav známej svetovej literatúry aj s krátkym popisom postavy a dielom, v ktorom vystupuje, tak vidíme, že pred sebou máme zrazu postupne nabiehajúci zoznam známych literárnych postav, ktoré mnohí poznajú. A práve jednoduchým možno popisom tej postavy sa študenti majú možnosť trošku dozvedieť od nej viac alebo si spomenúť, kto to presne bol a už ako keby ďalej s tým pracovať, či už hádaním, alebo otázkami áno, nie, alebo nejakým predstavením, nejakým krátkym vystúpením. Už naozaj tá realizácia tej hry je len na vás, ale je veľmi dobré vedieť, že nemusíte takýto zoznam generovať sami a stráviť nad ním dlhé hodiny, ale ChatGPT vám vie s tým jednoducho pomôcť. Pozrieme sa ešte krátko na odborné texty. Skúsme sa dať to naspäť na hodinu dejepisu. Ja som si pripravil text obyčajnej Wikipédie, kde máme text o histórii Veľkej Moravy. No a pozrime sa na to, ako nám môže ChatGPT takýto dlhý text zjednodušiť. A možno je to dôležité poznať aj kvôli tomu, že to využívajú aj vaši študenti, ale môže to byť užitočnou pomockou aj pre vás, ak by ste chceli z nejakého odborného textu vytiahnuť tie podstatné informácie, zhutniť ich do 2-3 odstavcov a potom s tým textom ďalej pracovať. Takže ja si napíšem len požiadavku, aby ChatGPT skrátiť uvedený text do 3 odstavcov. A jednoduchým prilepením ho tam vlastne pridám a on si ho všetok načíta, prečíta a záverom je práve vytvorenie akéhosi krátkeho textu spočívajúceho v nejakých 2 odstavcoch a vidíme, že tie podstatné informácie tam máme, hoci teda roky tam nie sú, ale to by mohlo byť ďalšie zadanie práve pre ChatGPT, aby nám z toho vytiahol roky s nejakou historickou udalosťou, ale vidíme teda, že v krátkom čase vieme mať taký výťah z toho textu odborného, dlhého, ktorého prečítanie by nám trvalo veľmi dlho, ale takýmto spôsobom vieme, o čom ten text je alebo o čom sa tam bavíme a môže to byť užitočnou pomôckou pri práci s tým vzdelávacím materiálom. Samozrejme, ako som spomenul, tak nezabudnite, že túto možnosť určite poznajú aj vaši študenti, že pri tvorbe nejakých esejí alebo výstupov, projektov, tak určite vedia využiť aj ChatGPT na to, aby im pripravil možno veľmi podrobnú osnovu alebo krátky text, ktorý bude dostatočne odborný a relevantný. No a poďme ešte na jednu z takých aktivít, s ktorou nám ChatGPT vie pomôcť, a to je práve tvorba kvízu. To znamená, že viem si zadať požiadavku, aby mi ChatGPT vytvoril nejaký krátky kvíz, už akýkoľvek. Ja si dám kvíz s 10 otázkami o Európskej únii napríklad. A tiež špecifikujem, že pre akú cieľovú skupinu, pre žiakov z
povedzme, že druhého ročníka strednej školy. A dáme si, aby sme boli aj rýchlejší, tak aby mi aj označil správne odpovede, samozrejme. Takže to bude mať aj takú kontrolu alebo teda vec pre neskôršiu kontrolu. Takže vidíme, že už sa nám tu generuje quiz, ktorý má teda tú tematiku Európskej únie a zároveň nám ponúka vždycky správnu odpoveď, ktorú teda na základe ktorej si viem skontrolovať tie údaje od svojich študentov. Takže veľmi jednoduchý návod, ako možno spraviť krátke opakovanie, ak sa rozhodneme pre takúto kvízovú podobu a naozaj to zaradenie alebo tá tematika môže byť úplne akákoľvek, takže nebojte sa vyskúšať ChatGPT z akéhokoľvek predmetu a uvidíte, ako vám to pôjde. No a napadla mi ešte jedna zo zaujímavých aktivít, ktorou ChatGPT nám môže pomôcť a častokrát takou častou výhovorkou učiteľov býva, že ja nepoznám žiadne aktivity na icebreaking, team building, nejaké neformálne vzdelávanie v rámci môjho vyučovania. A práve aj s týmto nám vie ChatGPT pomôcť, čiže dáme mu za úlohu vytvoriť súbor nejakých aktivít, ktoré sa dajú využiť na konkrétnej hodine konkrétneho predmetu. Tak ja som dal trošičku zo sveta psychológie, čiže vytvor zoznam 5 interaktívnych aktivít pre študentov psychológie, ktoré sa dajú využiť ako icebreaking na začiatku hodiny a už nám ChatGPT ponúka konkrétne nástroje, ktoré viem použiť v podstate na úvod akejkoľvek hodiny, akéhokoľvek predmetu. Takže vie nám to poslúžiť ako veľmi dobrý zdroj informácií alebo zdroj rôznych nápadov pri tom, keď chceme robiť naše vyučovanie trošku interaktívne, inšpiratívne, aby viac zapájalo aj tých našich študentov do toho vyučovacieho procesu. Takže vidíte, že už sa mi tu vygenerovalo viacero takých aktivít, ktorých realizáciu je jednoduché si predstaviť aj na akomkoľvek predmete inom ako tá psychológia. Takže veľmi vás povzbudzujem, aby sme aj tieto aktivity skúsili zapojiť do vyučovania a obohatili tak to vzdelávanie aj pre našich študentov. Poďme sa pozrieť ešte trošku ďalej a odídeme z ChatGPT, pretože je aj ďalšia funkcia, je naozaj tisíce možností, ktoré využívajú umelú inteligenciu a vieme ich využiť vo vzdelávaní. Jednou z tých je aj služba od Microsoftu, ktorá nesie meno Copilot. Takže dostaneme sa na ňu prostredníctvom adresy copilot.microsoft.com a je to v podstate nejaký obdobný model ChatGPT, ale s tým, že je už trošičku vylepšený, pracuje s inými dátami a vie nám vytvoriť iné výstupy. Takže poďme sa na to pozrieť. V tej pravej časti, ako sa dostaneme na tú základnú obrazovku, tak máme rôzne modely ChatGPT Copilota, lebo je to určitá verzia GPT Copilot. No a vieme sa pozrieť napríklad na ten všeobecný, čiže to môže byť ako keby Copilot, ktorého sa môžeme pýtať čokoľvek. Čiže môžeme mu napríklad zadať úlohu vytvoriť báseň. Viem si tu vybrať aj štýl konverzácie, čiže chcem napríklad, aby bol viac kreatívny. Čiže dáme si, že vytvor báseň a môžeme si dať v angličtine. O ľuďoch 21. storočia.
Takže uvidíme, ako sa s touto úlohou popasuje. Naozaj ChatGPT je predsa len slovný model, nie je to človek, čiže vieme, že môže robiť nejaké chyby, môžu tam byť ako keby nejaké nedokonalosti, ale samozrejme je vo veľkej miere presný. Takže poďme sa pozrieť, že aj tá báseň, ktorú nám vygeneruje práve, tak sa dotýka tej témy ľudí 21. storočia a zároveň je v angličtine, ako som chcel. Dal som naschvál angličtinu, pretože práve pri slovenčine ešte tam môžu byť pri tých rímoch nejaké nezrovnalosti, že nie vždy to úplne ten slovný model správne vyhodnotí. Ale teda čo sa týka angličtiny, tak vidíte, že pomerne presne nám tú otázku zodpovedal alebo to zadanie vypracoval. Čiže znovu možno ako keby taká pripomienka alebo taký varovný prst pre vás, ktorí dávate možno za úlohu vytvoriť nejaké eseje, básne alebo akýkoľvek text študentom. Musíte rátať s tým, že majú pomocníka v podobe Microsoft Copilot, ktorý im vie vytvoriť aj kreatívny obsah a vie to vyzerať takmer na nerozpoznanie od toho nejakého autorského diela. Takže pozor na to a samozrejme veľmi dobre sa to dá využiť pri práci na hodinách aj pri generovaní rozličného textu. Takže potom, čo sme sa pozerali na Copilot a prácu s jeho textovým modelom, tak si poďme pozrieť ešte jednu zaujímavú aplikáciu, ktorá pracuje na spôsoby umelej inteligencie a vie nám pomôcť aj v rôznych otázkach vzťahov a zároveň možno v tomto prípade aj precvičovania angličtiny. Ide o aplikáciu pi.ai/talk a je to ako keby psychologický nejaký poradca, s ktorým môžeme konverzovať aj o nejakých hĺbších témach a je to skoro zameraný ako keby taký kaučovací nástroj, taký veľmi zjednodušený, ktorý nám odpoveda spôsobom kladenia otázok. To znamená, že nedáva nám hneď riešenia, ale snaží sa nás k riešeniam priviesť. Sú to prioritne témy, ktoré sa týkajú možno našej osobnosti, alebo nejakého smútku, depresie alebo akéhokoľvek problému a zároveň takýmto spôsobom nám vie nejakým spôsobom naviesť. Samozrejme, majme na pamäti, že to nie je nejaký psychológ ani psychoterapeut, ktorý sedí na druhej strane, ale je to nástroj, vďaka ktorému môžeme viacej uvažovať nad sebou sami. Takže poďme sa na to pozrieť, ako to funguje v praxi, ale musíme teda s ním komunikovať v angličtine. Takže pozrime sa, ako nám odpovedá na môj problém, že mám problém depresie zo školy a konkrétne s problémom so spolužiakmi. Ale vidíte sami, že keby tá jeho odpoveď je, že by sme mohli spolu nejakým spôsobom brainstormovať nad nejakými ďalšími nápadmi, cestami, ako tú situáciu zvládnuť spoločne. Čiže napísal som mu odpoveď, že neviem, možno team building by mohol byť tá cesta nejakej spolupráce. Takže vidíte, že aj keď som zadal konkrétnu otázku, či by mi mohol poradiť nejaké konkrétne aktivity na team building, tak mám tu zoznam aktivít, ktoré viem nejakým spôsobom, možno po nejakom vlastnom vysvetlení,
využiť alebo pracovať s nimi v tom vzdelávaní a zapojiť ich nejakým spôsobom do vzdelávania. Je to aplikácia, ktorá je vo vývoji, takže myslím, že keď si ju otvoríte, tak už bude zase ďalej a bude možno pracovať intenzívnejšie, ale rozhodne si to vyskúšajte, pretože vie to byť také zaujímavé obohatenie celého toho vyučovania aj o taký aspekt starostlivosti o svoju osobnosť alebo o svoje vnútro. A týmto sme pomaličky na konci nášho webináru, v ktorom sme rozprávali o tom, ako možno využiť nástroje umelej inteligencie vo vyučovaní a vidíte, že tých spôsobov je naozaj veľmi mnoho. Je na vás, pre ktorý z tých spôsobov alebo pre ktorú z tých ciest sa rozhodnete a akým spôsobom to budete využívať, ale verím tomu, že tento čas bol inšpiráciou a možno takým novým zistením, že umelá inteligencia môže byť naozaj veľmi praktická a že môže vám pomôcť pri každodenných úlohách tej vašej pedagogickej práci. Ja vám ďakujem za pozornosť a budem sa tešiť na stretnutie s vami niekedy na budúce pri ďalšom podobnom webinári alebo pri ďalšej zaujímavej téme. Budeme veľmi radi, ak dáte na konci tohto pozerania, sledovania videa nejaký komentár pod toto video a samozrejme si zvolíte odber našich videí pre ďalšie sledovanie alebo pre ďalšie možné webináre a vzdelávacie aktivity, ktoré robíme aj takouto online formou. Veľmi pekne ďakujem a prajem vám ešte pekný deň. Hotovo!